Keby sme chceli ísť na loď na týždeň, si užiť fakt akože dobrú, nie, toto nie je len o tom, že sa nadrbať aj jedno druhým, ale fakt si užiť dobrú plavbu na úrovni, kedy nevieš, ako to vlastne vyzerá z toho brehu. Že to vyzerá úplne super. Je to už koniec sezóny. Veľa vecí je takých úplne iných a má to svoje čaro. Ja som bol minulý rok, kedy bolo hlásil úplne na hovno počasie. Samozrejme na tých loďkách sa to dá ako ovplyvniť, kam chceš ísť a kde je tvoj cieľ. Tak Češi, čo vyplávali zo Zadaru a chceli silou moci ich do Venécie, tak tí kapitáni, ak sa spolu dohovárali, tak hovorí, že v pole už všetci zadobrcali, už je to v pohodičke. Akože čo? V pole už sa všetci dogrcali. Lebo boli búrky a neviem čo všetko. Áno, ale Čech je Čech. Áno, on dopluje do Benátek, on si tam kúpi jednu kávičku a ide do piče. A je skvelý. Ale on byl na lodi v Benátkach a to je super. Že jo, to bylo parádní, že jsem vyjebala ze seba všechno. Ještě i z listopadu. Vánoční buchty. To sa už nehovorí. Ale my sme tiež chodili po parádnych vlnách, krásne, ale sme takto chodili na tej jachte, jebali sme tie vlny, úplne úžasné. A teraz háňam takú partiu, grupu alebo niečo na doplnenie ešte. A keby ste mali záujem 23. fakt by sme mohli úžasne vyplávať na fantastický 5-6 dňový, alebo tak to trvá. V sobotu sa náloďujeme, kvázi po obede alebo na večer. V nedeľu ráno vyplávame, povieme si, kam chceme ísť. Vždy je to dobré na tie ostrovčeky, to nezažiješ, spätne to nezažiješ. Proste to je to, fíno. A voda je ešte veľmi teplá. Áno, my sme... A však vodu piť nebudeme, či? No, ale sa môžeš aj vajca si môžeš omočiť, vieš? A ešte sa ti aj nesvrkne. A toto je to. Takže toto bolo výborné. Alebo keď už sa ti zdá, že je studená, tak nebudeš plávať, ale... To už sa utopil. V sobotu si myslím, že sa musíme vrátiť do Mariny, kde sme vyplávali, odovzdáme loď a proste ideme domov. Ale piatok sa vraciame, piatok sa vraciame do Mariny, kde sme sa vrátili, tam skočia tí potápači do vody, skontrolujú loď, zábezpeky, blablabla. A v sobotu vlastne je to do nejakej 10. vody. Koho máš šefa? Vieš čo, ja chodím momentálne chodím s Dodom Grausom, ktorý chodil s nami. To je môj kamarát. Dobre, My sme spolu chodili na dovolenku.